chlapec zo železnice, ktorý si splnil svoj veľký sen. Roky premýšľal, ako sa mať lepšie. A nakoniec to dokázal. Dnes je z neho úspešný a finančne zabezpečený človek. A ako to dal? To nám prezradí vo svojej exkluzívnej spovedi. Zhruba pred 5 rokmi to bolo asi také obdobie, kedy som v podstate nebol úplne spokojný s tým, čo som robil. Jednak to bola nejaká práca, jednak aké to malo výsledky. To znamená, že tá finančná situácia, bolo to také, že človek nejako funguje, ale není vôbec naplnený. A ešte k tomu není ani ten výsledok taký, aký by nejaký očakával. No a vtedy som striedal rôzne práce, rôzne zamestnania a hľadal som ako keby v každej tej práci niečo, čo by ma začalo baviť, ale nejak to neprichádzalo. Neprichádzalo to ani po tej stránke naplnenia, ale ani po tej finančnej stránke, že vždy tam bol nejaký taký strop, že kam sa môžem dostať, strop, že koľko môžem zarobiť, strop, že s akými ľuďmi sa môžem stretávať, alebo že strop, koľko mám voľného času, hej, že som musel odrobiť určitý počet hodín, prípadne vždy, keď bolo potrebné, som musel ísť do tej práce, aj keď som zrovna nemal ten čas na to spravený. Čiže toto bolo pre mňa také ako keby veľmi nedobré obdobie v zmysle, že som nebol taký šťastný, nenapĺňalo ma to a hľadal som stále, že čo by som nejakým spôsobom mohol robiť a ako cestou sa vydať. Chcel som pomôcť ľuďom vzhľadom na svoj fyzický stav zlepšiť ich celkové fungovanie a žitie. A tam som už začal tak uvažovať, že určite sa to dá nejako urobiť, že musia existovať nejaké možnosti, spôsoby a v podstate som začal vyhľadávať to, že ako sa v tej možno profesii, ktorú som si ešte nevedel vôbec predstaviť, že budem robiť, že ako sa v tom zlepšovať, že existuje nejaký kurz, potom nejaký ďalší kurz a v podstate som iba začal vyhľadávať informácie. To bolo celé, čo som vlastne začal v tom období robiť. Keď som vtedy už vyhľadával tie informácie, tak to bolo presne o tom, že som narazil na video v maili, kde bol Andy, pre mňa úplne neznámy človek, ale brutálne ma to zaujalo. Nevedel som prečo, ale to, čo hovoril, mi dávalo obrovský zmysel. A vtedy som začal knižkou od Andyho a ja si pamätám, že keď som v tom období chodil vlastne do práce, do zamestnania, vtedy som robil na železnici, normálne na smeny a v podstate bola to aj taká špinavá robota, ale veľmi som si ju ako vážil, tak v tej knihe som začal chápať, že vlastne ja som sa tým svojim pričinením, rozmýšľaním, uvažovaním a krokmi, ktoré som v živote vykonal, tak ja som sa tam dostal, že to nikto iný vlastne za to nemôže. A vtedy som pochopil a úplne sa mi otočilo to, že ja to môžem zmeniť. Že vlastne ja som zodpovedný za to, že kam sa teraz môžem dostať, že ja sa môžem dostať vlastne ešte úplne inám. Tam som bol veľmi taký ešte utiahnutý, bolo to pre mňa také nové, ten hluk a tí ľudia. To, že som introvert, som vtedy bral úplne, že tak bojazlivo, hej, som reagoval na ľudí, kopec cvičení z tréningu som nerobil. Presne to, čo tam Andy vysvetloval, že pod do tej akcie veľa som sa aj prekonával a cítil som tam, že mám veľké bariéry, ktoré musím prelomiť a on tam vtedy mi povedal, že musíš to prekonať, toto urob a s ním to proste išlo. Hej, s ním to zrazu išlo. Keď on dával tie rady, boli tie cvičenia, tak som začínal chápať, že dokážem sa prekonať, že mi to niečo priniesie, že sa tam reálne nejakým spôsobom transformujem. A po tom tréningu to už bola taká smršť. To už bolo, naozaj som si začal uvedomovať veci. Robil tie cvičenia, ktoré nám hovoril, že máme stále robiť.
konkrétne cvičenia s presvedčeniami. Zistil som, že mám veľa presvedčení, nechcem povedať, že zlých, lebo možno pre niekoho sú dobré, ale veľa presvedčení, ktoré ma smerujú tam, kam vôbec nechcem ísť. A ja som ich musel reálne zobrať, definovať si ich a zmeniť. A túto prácu som robil dennodenne po tom tréningu. A vlastne to ma ako keby úplne priviedlo na tú inú cestu. A ja som iba zrazu pochopil, že ja som už vlastne úplne inde, že ja som odišiel z práce, že som začal podnikať, že som urobil úplne masívnu akciu, to, čo on tam vlastne hovorí, že nemôžeme o tom len snívať, ale musíme aj konať. Tak ja som hneď začal veľmi výrazne konať, čiže myslí, konaj, zbohatni, všetko to tak ako keby išlo postupne a zapadalo a v podstate po tom tréningu a za nejakého pol roka som zoštvornásobil svoj príjem, čo bolo pre mňa úplne, že wow, že to proste brutálne funguje. A vtedy som si uvedomil, že môžem ešte viac, že vlastne to bolo pomerne jednoduché, bola to len tá práca na mne samom a mal som tam tie rady, mal som tam tie tipy od Andyho a konkrétne cvičenia, ktoré som vlastne ďalej mal vykonávať. Život predtým bol ťažký v tom, že sme ani nemali vlastné bývanie, bývali sme s rodičmi, čiže sme tam mali tie vstupy vonkajšie zo sveta, nechápajúce náš svet, a bol ťažký v tom, že nevedeli sme, kam ideme. Boli sme, proste žili sme, len sme žili. Teraz je to rozdiel v tom, že máme ten svoj cieľ, vieme asi kam smerujeme, vieme čo chceme, a vieme, prečo to chceme. A čo sa týka peňazí, tak vedeli sme hospodáriť aj vtedy, ale nebolo to také jednoduché. Teraz je to ľahšie. No. Tým, že je tých peňazí viac, tak vieme aj viac aj ušetriť a vieme si aj dopriať viac vecí, ktoré chceme. A hlavne pre malého. Má strašne veľkú dušu a srdce. A prečo som sa rozhodla stráviť s ním život? Lebo mi nikto nedal to, čo on. Vždy bol ku mne úprimný a neskutočne ma miloval. A naučil aj mňa milovať. Seba samú hlavne a jeho. Mne sa naozaj páči, že napriek tomu, že sa neustále učíme, tak to ma vždy nájde to pozitívne, že ale toto je super. Takto to malo byť, toto sme sa mali naučiť. A on neustále nájde naozaj tú takúto svetielko aj v tuneli, keď ja už naozaj pozerám, že takto to asi nepôjde a musíme niečo zmeniť. On nie, pôjde. To spravíme, to zvládneme. A je neuveriteľné, ako to dokáže zvládať naozaj s rodinou, s klientami, s nami a so všetkým, že to je to, čo naozaj verím, že ešte dlho pri ňom udrží, pretože to je človek, ktorý mne naozaj aktuálne dorovnáva tú vzájomnú rovnováhu, ktorú mám v rámci rodiny a toho pracovného fungovania. Iný je jednoznačne tým, že je veľmi, veľmi systémový, takže prakticky všetko, čo robí, tak má hlavu a petu a nerobí to skrátka od buka do buka. Takže jednoznačne systémovosť a hlavne to, že to robí v limitoch zdravia, že v podstate nejde smerom fitness, že veľké svaly a búchať činky a veľké váhy, ale že naozaj dbá aj na to, aby tí ľudia boli zdraví a aby boli vitálni. Takže v podstate tieto dve veci vnímam ja ako veľmi, veľmi intenzívne, ktoré sú v podstate dôležité na to, aby Tomáš bol tam, kde je. Čiže cieľavedomosť, systematickosť a v limitoch. Keď sme sa ako tak nech začali deliť od seba, už na strednej škole, tak sme sa každý formovali inak, hej. A teraz na tej ceste, aj už, jak sme prešli nejakými tréningami, aj Tomáš, tak vidím, že je taký odviazanejší, alebo taký spontánnejší, hej. A to hlavné, v čom to vnímam, je asi, ako pristupuje k životu, k problémom a podobne, takže niekedy to bol teda chalan, ktorý pracoval, striedal zamestnania, a žil obyčajný život, hej, a dneska sa zameriava na to, aby niečo vybudoval a prekonáva tie hranice každý deň a pracuje s tým, hej, ako viac menej, ako to Andy učí. Keby som mal aj tebe, kto práve sleduješ toto video, odkázať
jednu vec, čo bola pre mňa najdôležitejšia a naozaj zmenila ten môj život, je, že tá zodpovednosť a tá zmena života a transformácia života je na tebe. Len ty môžeš zmeniť ten stav, v ktorom si, a len ty môžeš ovplyvniť všetko okolo seba, tou prácou na sebe.